Aj vám sa občas stáva, že nastúpite do auta, zapnete klímu a cítite divný zápach? To nie je zrovna v poriadku. Viac o tejto téme si povieme v dnešnom videu. Zápach z klímy. Prečo ho cítite? Odpoveď je pomerne jednoduchá, ale málo kto ju pozná. V prípade, že používate klímu a vypínate ju spolu s motorom, robíte chybu, čo väčšina z nás. Správne použitie klímy má vyzerať tak, že klimatizačný okruh, kompresor a veci s tým spojené vypínate pred zhasnutím motora. Niekoľko minút, 3, 4, 5 minút, to znamená 3, 4, 5 km od príjazdu do cieľa. Prečo je to také potrebné? Klimatizácia má schopnosť nielen chladiť, ale aj vysúšať vzduch. Prebytočná vlhkosť sa ukladá v klimatizačných cestách, vo výparníku, v rozvodových fukároch, po celom interiéri auta a v prípade, že tá vlhkosť ostane v interiéri a nie je dodatočne vysúšená ventilátorom, začne spôsobovať množenie baktérií, plesní, spórov a toto všetko ostane v tých klimatizačných cestách. V prípade, že sa to tam nazhromaždí, cítite nielen nepríjemný zápach z klímy, ale hlavne dostávajú sa vám do interiéru spolu s výduchom vzduchu všetky tieto baktérie, ktoré neskôr dýchate. To môže byť vážny problém pre alergikov. V prípade, že to chcete robiť správne, je nutné vypnúť klímu skôr ako motor. Je to veľmi jednoduché. S tlačidlom na klimatizačnom okruhu vypnete klímu do polohy off. Pozor, nevypnete ventilátor. Naopak, výkon ventilátora zvýšite na vyššie otáčky a necháte ho niekoľko minút bežať, až kým neprídete do cieľa. Toto spôsobí, že prúdiaci vzduch vo ventilačnom systéme vám klimatizačné cesty úplne vysuší. A vtedy, ak vypnete motor a klimatizačné cesty sú suché, tak už sa nedeje nič z toho, čo som popísal predtým. Toto je úplne kľúčové. Ak sa vám aj toto video páčilo, zdieľajte, lajkujte, kliknite na odber, prípadne napíšte koment a my sa opäť uvidíme na našom YouTube kanáli Darex.